Martinko, pozdrav doma rodičov, že dobre si sa učil. Teraz si vyvoláme. Čo vyvoláme si, myslíš? Neviem, či je Macko prítomný. Nie, on sa schováva, podľa mňa on to určite nevie. Počo ja ti neviem, ale však vyskúšame, však tak, sme zákerní. Ondrej Macko k tabuli. Áno, poznačíme si. Ak je pri... Tu som. Je? Schováva sa. Ondrej, poď, Ondrejko, poď prosím ťa. Kvietok je kde? Do školy? Kvietok nemám. Prvý školský deň, vidíš to. Dnes nemám, kde sa mám postaviť? Asi k plazme, nie? Ideme, presne tak, ideme s ním. Normálne, pretože dnešný školský... Ja si to poznačím iba prítomný, dobre, výborné. Máme... Vševedná normálne, že kamera musí byť, počkaj, dosť špeciálny. Preto sa stavíme k plazme, pretože asi ju budeme veľmi potrebovať, pretože Ondrej prišiel s takou záležitosťou, že keď si budete prezerať napríklad internet v práci a rôzne iné stránky, tak vás môžu aj vyhodiť. No, ja som sa teda chcel pripravovať včera, ale nemali sme elektrínu a mali sme len petrolejovú lampu, takže nemám to celkom na plazme, ale mám to na batériu. A pesti zožral domácu úlohu ešte. A desi, ja tu tiež. Takže ja by som rád povedal, že chceme hovoriť o tom, čo všetko dávame na sociálne siete. Ja tu mám teda také, by som to ukázal tak trocha na video. Takže... Počkaj, na túto kameru. Na túto kameru. Na tamto tu. Výborné. Výborné. Ešte kúsoček. No, dostaneme sa mi k tomu nakoniec. Výborné. A už sme tam. Sme tam. Takže ja tu mám také pekné video, ktoré zobrazuje to, akým spôsobom je možné človek, ktorý má len mobilný telefón a pozerá si ľudí, ktorí sú na ulici a ich sociálne profily na základe toho, kde sa práve nachádzajú, tak tu potom s nimi komunikuje. Vytiahol si fotografiu a o týchto ľuďoch vie, čo majú radi. Počkaj, ešte raz, aby som to chápal. Vidím nejakého človeka na ulici, si ho pozriem cez... Pozriem si ho kvázi cez mobilný telefón. Vyhľadáš si ho na základe toho, kde sa zrovna nachádza, pretože ten mobilný telefón má GPS signál. Aha. To znamená, že ty vieš priradiť človeka konkrétneho. Tam stojí, áno, áno. A tento človek si proste vyhľadal zo pár ľudí a vie o týchto ľuďoch, ako vidíme, také informácie, ktoré by nikdy nečakali. Vie, že má jedna z tých narodeniny, vie, aký je, akého psa má. Takže takýmto spôsobom to potom fungujú. A samozrejme, že sú z toho úplne hotoví, a že vie, ako sa volá ich pes a podobne. Takže to by som ja rád povedal, že keď sme už v škole a zdieľame si rozličné veci, tak treba myslieť na to, že raz o 20 rokov možno, že s nás budú vysokoškolskí profesori a nebude to celkom to pravé, čo sme nakedy zdieľali na sociálnych sieťach. Toto potom platí aj o zamestnávateľoch. Zamestnávateľia dneska, keď prijímajú nového zamestnanca do práce, tak si pozrú napríklad profily na sociálnych sieťach a vedia o tom človeku úplne všetko. To znamená, že vedia, či sú tam nejaké party fotky, čo robia vo svojom voľnom čase, akí sú ich kamaráti a podobne. Takže rád by som upozornil na to, že keď si už zdieľame veci na sociálnych sieťach, napríklad aj v škole, tak treba myslieť na to, čo vlastne tam dávame. Čiže už si nemôžeme vymýšľať napríklad v takom CVčku, že ja neviem, čo všetko som robil, aké som slušný, keď môj profil robí úplne niečo. Áno, pokiaľ si nevymýšľa, že aj v tom profile, vieš, no. A všetkých tých veciach, ktoré tam nejakým spôsobom postuješ. Ďakujeme veľmi pekne. Študent Macko, zatiaľ dobre. Ďakujem zatiaľ pekne. Dobre, my sa aj ešte vrátime. Pretože ešte zaujíma jedna vec, že či nás dokážu šéfovia kontrolovať aj počas rôznych aktivít, keď sme na počítači, vo firme a tak ďalej. K tomu sa dostaneme v tom ďalšom, v ďalšej hodine. Ale teraz ideme cestovať do školy, pretože dnes je prvý školský deň a mnohí cestujú do školy, tak chceme vedieť vlastne, aká je situácia a pôjdeme za našou Kikou. Kika, nech sa ti páči.